Nie je IT ako IT je názov netradičného podujatia, ktoré usporiadala spoločnosť Deutsche Telekom IT Social Slovakia s cieľom podporiť gaming, atraktivitu práce v informačných technológiách, ale i so zámerom podporiť školy v okrajových regiónoch. Stredoškoláci sa atraktívnou formou oboznámili s rôznymi pozíciami v rámci IT sféry a zasúťažili si o herné počítače. Nakoľko spolupracujeme so strednými školami v rámci duálneho vzdelávania aj nejakých vedľajších projektov, povedali sme si, že bude fajn nechať študentov zasúťažiť si o takéto hodnotné ceny a takisto chceme podporovať aj gaming a gamifikáciu v regióne ako Deutsche Telekom a aj ako projekt DTITESO Gaming. No a táto akcia je naša prvá takéhoto formátu. Skúšame, učíme sa, ale veríme, že ešte do budúcna bude minimálne jedna. Úvodná aktivita bola Scrum upratovanie, kde študenti mali vysvetlené nejaké základy Scrumu ako agilnej metodiky. Momentálne sa učia blokovo programovať robotov a čaká ich ešte aktivita s auditormi a následne ešte nejaké podporné IT týmy, ktoré majú pripravené svoje ďalšie aktivity. Zasúťažiť si prišli študenti z gymnázia v Sobranciach a študenti odboru informačné a sieťové technológie zo Strednej odbornej školy technickej v Rožňave. Kvôli tomu som vlastne si vybrala tú školu, lebo ma to zaujímalo. Chcela som sa aj zamestnať v tomto. Stále chcem. Najviac sa mi páči, že je to taký hravý systém a nič to nie je ťažké podľa mňa. V pohode všetko. Ak vás programovanie, predpokladám, že keď študujete na takej škole, chceli by ste sa tým živiť? Tak ešte neviem, ešte tie 3 roky sa mám času rozhodnúť, ale možno áno, možno neviem ešte. Dá sa s týmto odborom zamestnať hoci kde, v programátorskej firme alebo hoci kde inde. A čo sa vám tu dnes najviac páčilo zatiaľ? Zatiaľ asi to Lego. Asi to Lego to bolo, jak sa to programovali a tak. Aj to Lego bolo super. Máme odbor informačné a sieťové technológie a ten odbor, keď sme začínali, tak sme začínali s touto firmou. Dnes tu máme 5 žiakov na tejto aktivite, ale máme tu aj žiakov na súvislej odbornej praxi. Nie je vždy to všetko len o výhre, ako naozaj je to aj o tých dobrých vzťahoch a o spolupráci a my sme z Rožňavy a sme veľmi radi, keď máme možnosť tým deťom ukázať aj niečo iné, dostať ich do toho aj tí sveta, aj z nejakého iného možno pohľadu. Testujeme rôzne koncepty, ako prilákať mladé talenty. A toto je jeden z nich, čiže je to niečo nové, čo doteraz sme nerobili. Je to také spojenie také tej gamifikácie, ale potom snažíme sa, aby sa naši potenciálni zamestnanci oboznámili s našimi zamestnancami aj s našou firmou, čiže hlavne aby videli, čo robíme, či ich to bude zaujímať, alebo ich to nebude zaujímať, čiže trošku zvyšili atraktivitu toho zamestnania v IT firme. Odmenené boli napokon oba týmy a do svojich škôl si odnesli spolu 10 herných počítačov.